Vesmír je ako oceán. Pripomína tajomný a nekonečne živý organizmus plný napätia a veľkých víziev. A vesmír je dnes pre ľudstvo rovnakou výzvou, ako bol kedysi oceán. Ľudia sa od dávnych čias s pokorou a úctou pozerali od brehov k ďalekému obzoru a ich fantázia za ním objavovala tajúplné kraje. Keď prišli statoční muži a vyplávali naproti diaľkam, objavili nové svety, doposiaľ nepoznané ostrovy i celé kontinenty. Na konci 17. storočia zmietol Isaac Newton všetky pochybnosti o heliocentrizme a naša Zem sa od tej doby stala len jednou z planét krúžiacich okolo Slnka. Popísal gravitáciu, ktorá bola prekážkou k cestám cez prach kozmu. V roku 1957 sa ozvala prvá umelá družica Sputnik 1 z obežnej dráhy okolo Zeme. Začal sa kozmický vek ľudstva, ktoré tak stálo na prahu nového poznania. Do kozmu bol vyslaný prvý živý tvor, ruská Lajka. Poprvýkrát sme tiež uvideli odvrátenú stranu mesiaca. Vzlietli sondy k Marsu a Venuši a ich neúspech naznačil, aké náročné tieto cesty budú. Nikto z nich ale nechcel ustúpiť. Výzva bola nesmierne lákavá. V roku 1961 sa na obežnú dráhu Zeme vydal prvý človek, 27-ročný Jurij Gagarin, ktorý si razom získal celý svet. Nasledovali ďalší odvážni muži z vtedajšieho Sovietskeho zväzu i zo Spojených štátov amerických. V stále dokonalejších kozmických lodiach zvládli najnáročnejšie úlohy a v skafandroch vystúpili do voľného kozmu mimo bezpečia svojich lodí. A potom prišiel júl 1969. Je to malý krok pre človeka, veľký pre celé ľudstvo, povedal Neil Armstrong, keď sa ako prvý pozemšťan počas letu Apollo 11 dotkol mesačného povrchu. Armstrong is on the moon. Neil Armstrong, 38-year-old American, standing on the surface of the moon. On this July 20th, 1969. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Three, two, one, zero, and lift off of Space Shuttle Atlantis. Veľký sen sa ďalej naplňal. Ľudstvo už nerobilo prvé váhavé krôčiky okolo svojej kolísky Zeme, ale vydalo sa na iný kozmický svet. Pri plnení veľkého sna i túžby ovládnuť vesmír zaplatili mnohí statoční muži a ženy svojimi životmi. Zahynuli pri kozmických letoch, stali sa obeťami najrôznejších nehôd v priebehu výcviku. Avšak túžbu a sny už nič nedokázalo zastaviť. Na obežnej dráhe okolo Zeme začali pracovať prvé vedecké laboratória, orbitálne stanice. Napriek studenej vojne a niecelkom priateľskému medzinárodnému spolužitiu sa vedci a politici dohodli a v roku 1975 sa uskutočnil prvý medzinárodný kozmický let loďou Apollo a Soyuz. Vzlietli raketoplány. S ich pomocou sa podarilo dosiahnuť ďalší cieľ. Človek trvalo osídlil obežnú dráhu okolo Zeme. A prispel tomu ďalší veľkolepý projekt – International Space Station, medzinárodná vesmírna stanica. Na palube rozmernej modulovej stanice sa uskutočňujú vzácne experimenty, výsledky ktorých majú mimoriadny význam pre ďalší pokrok vedy a techniky a v mnohom prinášajú vzácny prínos nášmu bežnému životu. Pred ľudstvom stoja nové smelé výzvy – osídlenie mesiaca, pilotovaný let na Mars, aj preskúmanie hlbín planetárnej sústavy. Lietame do kozmu, aby sme získali odpoveď na dôležité otázky, ktoré zlepšia náš život na Zemi. Poďte a vzlietnite s nami na krídlach odvážnych snov i najmodernejších kozmických strojov.
prežite na našej výstave Cosmos Discovery najväčšie dobrodružstvo ľudstva. Vydajte sa s nami do vesmíru.